Milí priatelia, televízia Lux chce aj naďalej plniť svoju mediálnu misiu. Na to, aby sme to robili dobre, potrebujeme počuť váš hlas. Dajte nám prosím vedieť, aké programy sledujete a čo by sme mohli zlepšiť. Môžete tak urobiť vyplnením krátkej ankety na anketa.tvlux.sk alebo zaslaním tlačiva, ktoré nájdete v najnovšom bilteéne. Ak sa nám ozvete do 30. septembra, budete zaradení do žrebovania o zaujímavé ceny. Na vašom názore nám záleží. Ďakujeme.